Prvé prejavy prišli nejak v roku 2013-2014. To sa mi vtedy urobilo špatne a od tej doby už mi zostávalo špatne skoro každý deň. Mala som motanie hlavy, závrate, nechutenstvo, skoro každodenné migrény. Postupne som sa dostala až na 7 úzkostných atakov denne. Bola to moja prvá práca hned po skončení školy a ja som ju zbožňovala. Rada som tam chodila. Len tým, že to bolo stresové prostredie, trávila som tam až moc času, tak to nebolo úplne vhodné pre moje telo a ono sa potom vlastne ozvalo, že mám niečo zmeniť. V tej dobe som hodne výrazne nezdravo schudla. Postupne sa prejavilo až autoimunitné ochorenie a v tej dobe bol môj najlepší kámoš Lexaurin a prášek od bolesti. S inzinou mi doslova zmenilo život. Konečne za tých 10 rokov mám pocit, že žijem, že nejsem už na tomto svete zbytočná a mám chuť objavovať. Zinzino doplnky vyvinuli vedci na základe lekárskych štúdií a sú podložené nezávislými krvnými testami. Pracuje sa s konceptom farmakonutrície, ktorý skúma liečebné účinky prirodzenej stravy, vďaka čomu sú potom tie doplnky pre telo lepšie využiteľné. Celý proces zahŕňa úvodnú konzultáciu a krvný test, na základe ktorého sa potom zostavuje plán. Riešiť prevenciu je o mnoho lepšie, než hasiť potom vzniknuté zdravotné problémy. Ja sama som prevenciu nikdy nejak aktívne neriešila. Išla som k doktorovi, počkala som si na výsledky, ale to není prevencia. Prevencia sú tie kroky, ktoré urobíme, aby sme lieky nemuseli vôbec začať užívať. Zinzino není liečba, je to životný štýl. Mne s mojimi problémami hodne pomohlo, tak pokiaľ vás to zaujalo, ozvite sa mi a môžeme to spolu prebrať.